Azda každý z nás poznáme základné hokejové štatistiky. O goloch a asistenciách vie azda každý, často na základe nich zvykneme hodnotiť aj hráčov. Na hodnotenie defenzívnej časti hry používame plusky, respektíve mínusky, prípadne zblokované strely či hity. Po zamyslení sa však vieme, že mnoho týchto faktorov závisí jednoducho od náhody. Hráč môže byť fantastický nahrávač, ale asistenciu si môže zapísať až keď jeho spoluhráč šancu premení. Môže blokovať prihrávky a zabraňovať skvelým šanciam, no v zápätí si kvôli lacnému gólu jeho golmana musí pripísať mínusku. Presne preto to existujú v hokeji tzv. Pokročilé štatistiky. Dnešnom videu uvidíte, čo sú pokročilé štatistiky v hokeji, charakteristiky najdôležitejších pokročilých štatistík, použitie pokročilých štatistík a hráči, na ktorých sa vďaka pokročilým štatistikám mení pohľad. Na čo teda pokročilé štatistiky slúžia? Jednoducho povedané, ide o vyčíslenie prínosu hráčov či výkonu mužstiev v zápasoch. Snažia sa pri tom čo najmenej zapojovať ľudský faktor. Tieto štatistiky čoraz viac používajú aj týmy NHL. Väčšina z nich, vrátane tých úspešnejších, má už zriadené aj oddelenia venujúce sa konkrétne pokročilým štatistikám. Ako však pri väčšine štatistík, treba zdôrazniť jednu vec, a síce, že nikdy nebudú perfektné. Môžu pomerne presne predpovedať dlhodobé výsledky, ale úspech zaručujú až samotní hráči na ľade. Poďme si teda predstaviť niekoľko z tých najpoužívanejších. Corsi. Jednou z prvých, no stále veľmi využívaných pokročilých štatistík je štatistika Corsi. Ide o súčet všetkých striel za rovnobežného počtu hráčov, pričom nezáleží na tom, či sú zblokované alebo idú mimo bránu. Jej účel sa dá prirovnať k futbalovej percentáži držania lopty, skrátene, ktorý tým má viac z hry. Jej vznik má na svedomí finančný analytik Tim Barnes, ktorý v rádiu počul generálneho manažera Buffalo Sabres Darcyho Ridgera rozprávať o rozdiele striel v zápase. Vytvoril tak jednoduchý vzorec. Súčet striel na bránu, zblokovaných striel a striel, ktoré na bránu neleteli, a od neho odčítal všetky strely superovho tímu. Takto znie definícia štatistiky Corsi. Barnes ju najprv chcel pomenovať Ridgerovo číslo či Rafovo číslo podľa bývalého trénera Sabres, nakoniec však vyhľadal realizačný tím klubu a vybral si trénera brankárov Jima Corsiho. Samozrejme, táto štatistika ide upraviť aj do spomínanej podoby s percentami, jednoducho, ktorý tým má väčší podiel striel v zápase. Ešte dôležitejší je však fakt, že ide aplikovať aj na jednotlivcov. Ako všetci vieme, v hokeji sa veľa strieda a pri iných hráčoch na ľade vyzerá hra inak. Pre jednotlivcov je teda urobená nadstavba, a síce, že sa počítajú iba strely v ich prítomnosti. Podobným číslom je aj štatistika Fenwick, ktorá je principiálne rovnaká ako Corsi, lenže z modelu vynecháva zblokované strely. Očakávané góly. Štatistika, ktorú voláme očakávané góly, z angličtiny expected goals, sa snaží prideľovať každej nezblokovanej strele jej osobitnú hodnotu a prisúdiť jej percentuálnu šancu, že sa skončí gólom. Ako sa to však dá? Modely, ktoré túto štatistiku používajú, začali tým, že si zobrali približne 70% striel z poslednej dekády NHL a jednoducho si zapisovali ich rôzne vlastnosti. Tieto vlastnosti pochádzajú z oficiálnych dát NHL. Patrí medzi ne napríklad vzdialenosť od brány, uhol strely, či sa jednalo o strelu zápestím, príklepom či backendom, či strieľa právak alebo lavák, či ide o strelu po prihrávke, alebo či mal hráč puk už dlhšie predtým a mnohé iné. Najdôležitejším atribútom každej strely je však to, či bola gólová. Na základe zozbieraných dát sa teda zoskupia strely s podobnou kvalitou a spočíta sa, koľko z nich bolo gólových. Zlomok, čo nám vyjde, je teda štatistická pravdepodobnosť, že sa nasledujúca strela s podobnými parametrami skončí gólom. Táto štatistika má naozaj široké využitie. Dá sa aplikovať na tímový výkon, výkon jednotlivcov či už ofenzívne, koľko očakávaných gólov tým vyprodukoval v prítomnosti konkrétneho hráča na ľade, alebo defenzívne, koľko očakávaných gólov mala opozícia v prítomnosti hráča na ľade. Pomocou nej sa dajú hodnotiť aj strelecké schopnosti hráčov alebo strelecké šťastie. A síce rozdiel medzi reálnymi a očakávanými gólmi. Významné využitie má táto štatistika aj u brankárov. Chytené góly nad očakávania, alebo po anglicky goals saved above expected, je porovnanie počtu očakávaných gólov proti určitému brankárovi s reálnymi strelnými gólmi. Gólové šance. Ďalšou spomedzi tradičnejších štatistík a jedna z predchodcov očakávaných gólov je štatistika hovoriaca o gólových šanciach.
Opäť ide o priradenie hodnoty na základe lokácie strely. Tu sú však možnosti zúžené na hodnoty 1, 2 a 3. Strely z oblasti brankoviska majú hodnotu 3, z oblasti kruhov 2 a z modrých čiar a rohov hodnotu 1. Pokiaľ ide o strelu z prečíslenia alebo po strele, nasleduje dorážka, k hodnote pôvodnej strely sa pripočíta 1 bod. Pokiaľ je strela zblokovaná, bod sa odpočíta. Ako golové šance sa klasifikujú všetky šance s výslednou hodnotou aspoň 2. Ako vysoko nebezpečné sa klasifikujú tie vyššie od 3. Tak to bol základný úvod do pokročilých štatistík. Samozrejme ich existuje o mnoho viac. Za ďalšiu zmienku stoja východy z obraného pásma, či vchody do útočného, asistencie na strely, či spôsoby merania kvality spoluhráčov či protihráčov. Obsiahnuť všetky sa však nedá a preto vám radšej ukážeme ich použitie pri skutočných hráčoch. Vybrali sme si dvoch. Jedného, ktorý je podľa základných štatistík veľmi kvalitný, no pokročile tvrdia opak. A druhého hráča, ktorý nemá základné čísla nejak výnimočné, no pokročilé štatistiky ukazujú, že je pre svoj tým skutočne užitočný. Brandon Gallagher. Montreal Canadiens za sebou rozhodne nemá vydarenú sezónu. V celej lige skončil posledný, čo je o to väčšie sklamanie, keďže v predchádzajúcej sa dostal až do finále. Odrazom toho bola aj bodová produkcia jedného z lídrov týmu, Brandona Gallaghera. Ten čelil mnohým zraneniam a teda vynechal značnú časť sezóny. Aj napriek tomu však jeho produkcia nebola ideálna. V 56 zápasoch si pripísal iba 7 gólov a 17 asistencií, čo rozhodne nie sú čísla hodné niekdajšieho 30-gólového strelca a lídra najprestížnejšieho klubu NHL. Pohľad na pokročilé štatistiky nám však ukáže, že z toho jeho pohľadu to nebolo až tak zle. Vzhľadom na 60 minút času na ľade mal totiž Gallagher 1,26 očakávaných gólov, čo je podobné ako jeho predošlé sezóny, keď bol bodovo produktívnejší. Celkovo vyprodukoval vyše 17 očakávaných gólov. V uplynulej sezóne ho však postihla akási strelecká smola. Gólov totiž strelil len 7. Tu nejde povedať, že by jeho strelecké kvality boli dlhodobo nízke, keďže v predĺžších rokoch boli jeho reálne góly podobné tým očakávaným. Poklesak prišiel len v tejto sezóne. Gallagher však na hre nemenil nič a podľa štatistiky by ani do budúcna nemal. Góly by jednoducho mali prísť. Marc-André Fleury. Ako opačný ukaz v tejto sezóne sme si vybrali legendárneho brankára a minuloročného víťaza Vezina Trophy Marc-Andrea Fleuryho. Ten začal sezónu v Chicagu, ktoré bolo od začiatku jedným z najhorších tímov ligy. Od Fleuryho sa teda neočakávali skvelé čísla, no aj napriek tomu zaznamenal solidných 90,8%. Mnoho tímov tak o ňo malo záujem aj na trade deadline. Tam ho získala Minnesota, do ktorej prišiel ako jednotka na playoff. Sezónu tam dochytal s priemernou úspešnosťou 91%. To sú čísla vo všeobecnosti považované za priemerné až dobré. Skrátka pre mnohých išlo dôkaz, že skúsený brankár nestarne a naďalej si udržiava výkonnosť. Keď sa však pozrieme bližšie na jeho pokročilé čísla, zistíme, že chytených golov nad očakávania má žalostných minus 17,6, čím je v štatistike štvrtý najhorší v celej súťaži. Samozrejme však hral viac zápasov ako niektorí iní brankári jemu blízky v tejto štatistike. Pokiaľ to však prepočítame na odchytaných 60 minút, vyzerá to o niečo lepšie. Stále je však tretím najhorším brankárom súťaže, ktorý hájil post jednotky. Pokročilé štatistiky nenájdeme na populárnych hokejových stránkach ako napríklad Elite Prospects. Najlepšie dáta odporúčame zo stránky moneypack.com, ale aj rôznych iných ako Evolving Hockey či Natural Stats Trick. Oplatí sa sledovať aj rôzne účty na Twitteri. Odporúčame JFresh alebo model tvorený dvoma Čechmi s názvom Andy and Rono. No a priatelia, to bolo všetko k dnešnému videu. Ak sa ti páčilo, určite ho podpor lajkom a pokiaľ si tu nový, nezabudni aj na odber so zvončekom. Ako to už určite dobre poznáš, dole v popise nájdeš naše ďalšie sociálne siete, takže nás sleduj určite aj tam. Majte sa pekne a počujeme sa klasicky opäť na budúce. Ahoj!